Vítame vás u nového videa, sme SK Biking! Toto je naše prvé video a poviem vám hneď naše mená. Ja som Ricky. Ja som Hyťásek. Ja som Juris. A to je zatiaľ všetko. A ideme sa presunúť náš prvý bike check. Toto je môj bike check. Toto je môj bike, môžete vidieť. Toto je značka Rock Rider. Začneme od môjho bicykla tuto dole. Čiže mám brzdy kotúčové a mám to od Tekrot. To je moja značka brzd, potom tu sa presunieme na inú značku, to bude iné. Moja dĺžka dokonca celého kolesa je 29. Potom moje gumy sú od značky Smechwauby. Potom, dobre, ideme ďalej. Odpruženie mám okolo 55 teraz nastavené na kilo a dá sa to zmeniť, či to bude prúžiť alebo nie, to je úplne jedno, na cestu alebo na traily, to sa dá zmeniť. Ideme na moje riaditka. Moja dĺžka riaditok je 30 cm, 30 začo, 33, tak nejak 33 až 30, čiže moje brzdy, tuto, kde sa brzdí, to sú Shimano. Potom ideme na gripy. Gripy sú kúpené v Decathlone, prosím, pekne. To boli k tomu bicyklu rovno, asi si kúpim nové, asi to tak vyzerá. Prevodovku, to vám poviem potom, keď sa presunieme dole. Čiže začnem teraz, mám tu aj podložky, aby sa mi to mohlo vyrovnať, čiže sa to dá. Potom veľkosť môjho rámu je S-ko. Prídeme asi na sedáňu. Moje sedlo, tu mám nastavené sedlo buď na traily, to by malo byť nejako takto, alebo potom ešte na nejakú inú jazdu, to môžeme takto vysoko, potom ešte keď je cesta, tak nejako takto, to ešte nemám označené. Čiže moje sedlo sa dá, celé vám ho vyberiem, takto. Moje sedlo bolo tiež ku bajku, tento bajk si začnem prerábať niekedy, len ešte nebol na to čas, tak musí prísť na to čas. No a potom sa to prerobí, pedále nejaké plastiaky, čo som teraz rýchlo nahodil. No normálne, podľa mňa plastové bicyklu, to nie je moc dobré. Mali by byť, ja by som chcel teda kovové, alebo karbon. Podľa mňa dá sa dobre prichytiť a to je asi všetko ku pedálom. Potom mám dvojdielnú klipu, potom zasa, tak som hovoril, moja značka rámu je ST120. Potom, čo sa týka, čo ja viem, prevodu, to je tiež od Teroxu. To je Terox. A potom sa presunieme teda na môj prevod. Ideme sa na to pozrieť. Brzdy sú Terox, to som nás zabudol povedať tiež. Potom, čiže môj prevod je značka BVin. Podľa mňa značka, čo ja viem, ešte prvýkrát to počujem. No, toto je môj bicykel. Je značky Kellys. Kúpil som si pedále nové, boli také plastiaky, vôbec som si to nekúpil z tému, akože vôbec. Je to fakt dobrý bicykel. Kúpil som si k tomu aj stoják. Má to brzdy Shimano, tuto, aj tuto, potúčovky. Má to veľmi dobrú vidlicu. Dá sa odblokovať a zablokovať. Vidlica na prúženie. A dá sa tu aj zmeniť, ako silno bude prúžiť. No ja som
kúpil ešte zámok k tomu. Mám tu aj svetlo, aj tachometer. Prevody sú Shimano tiež a je to do 8. Potom ten tachometer je trošku taký rozheganý. Ešte som si neobstrihol. Je to, neviem čo to je. No. A prevod mám tiež Shimano. A veľkosť rámu je S. Stojan na vodu. Nemá to teleskopickú sedánku, ale dá sa to poriadne vysoko dať. Mám ju poriadne zašpinenú. No, je dosť mäkká, to je dobré. A takže to si dám naspäť. A to môže mať nejakých 35 cm. A rám mám 370, neviem čo to je za čísielko, to neviem. A je to Spider Kelis. No. A je to 50 krát. Má to veľmi výkonné svetlo. Kúpil som tento bicykel z Tribošportu a je to proste kelis ako kelis, tak dobre gripy to má, nešmýkajú sa mi ruky. No a to je k môjmu bicyklu všetko. Ide môj kolega. A presúvame sa na môj bike. Je to tirtový kelis, tam tu birthday, šírka od riaditeľ 40 cm, ideme na vidlicu, čo môže byť nejakých 10. Dajú sa odblokovať, aj pridať. Gumy mám Shelby, rám je asi M-ko, to tak vyzerá, áno, M-ko je Tribošportu ako spretý Mitasa. Reťaze mám Mozarty. Teraz sa presúvame sem. Brzdy Shimano, ako inak. Prevod takisto. Šrámek XS. No toto to mám troška namazané. Riadne to dáva bomby. Vidlica parádna. Presúvame sa tu. Sedlovka je už od samotného kelisu. Dá sa dať vyššie, ale je to komplikované odmontovať. Klasika dirtaky. Pedále, plastiaky, klasika už k tomu. Dokupovať si nové neviem, či budem. Je to dirťak vlastne, som hovoril. Má pridané aj odrázky na gumách. Reťaze sú zamknuté krásne. Shimano. Mám tu aj značku zadného rámu, čo je V50, tak ste si nevšimli. Toto vyzerá asi všetko, čo som povedal. Odrázky aj na pedáloch. Povedal som asi už všetko, veľkosť M-ko. A to je všetko. Dobre, bajkček je hotový. Teraz vám natočíme nejaké edity na tie bajky. Čiže toto bude k nášmu videu asi všetko.
teraz sa s vami rozlúčime. Teda čaute. Čaute a dávajte, A dávajte lajky, odbery. a šerujte.